Meditácie Ľubomíra Stančeka. Matúš 4, 12 až 17, 23 až 25. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Počuli sme o tom už v advente. Vtedy sa to kráľovstvo ešte len predpovedalo. Teraz je už toto kráľovstvo v značnom stupni uskutočnené reálnou prítomnosťou Ježiša Krista, ktorý potvrdzuje túto skutočnosť zázračnými znameniami. Nebeské kráľovstvo, čiže Božie kráľovstvo, znamená vládu Boha. O vláde Boha možno hovoriť tam, kde sa zachovávajú Božie prikázania. V dnešnom liste svätého Jána poukazuje práve na takúto podmienku Božieho kráľovania, keď hovorí: kto zachováva jeho prikázania, ostáva v Bohu a Boh v ňom. Skrze našu vernosť prikázaniam sa teda do hĺbky kladú základy tohto kráľovstva, čiže do nás samých. Ale predurčením tohto kráľovstva je rozrastať sa tiež do šírky, o čom Pán Ježiš nieraz hovorí vo svojich podobenstvách. Našou úlohou je, samozrejme, pomáhať šíriť Božie kráľovstvo. Keď pracujeme na tom, aby sme zaštepili do seba Kristove čnosti, vyžarujeme na svoje okolie slovom, činom a príkladom, rozsievame zrná tohto kráľovstva v okruhu ľudí, ktorých stretávame. Naším pričinením Božie kráľovstvo má siahať do nekonečných dialog. Pracujeme pre budúcnosť tohto kráľovstva, keď naše slová a činy môžu prinášať ovocie aj v najvzdialenejšej budúcnosti. Nakoniec, Božie kráľovstvo budované na zemi má vzrastať do nebotičnej výšky. Už tu sa namáhame kvôli realizácii ideálov tohto kráľovstva, kvôli pravde a spravodlivosti, ale najvyššia pravda a spravodlivosť sa nachádzajú v nebi. Tam tiež získa toto kráľovstvo svoju dokonalú formu, jeho dokonalé naplnenie nastane v našom konečnom zjednotení s Bohom. Za chvíľu budeme prosiť Otca, ktorý je v nebi: príď kráľovstvo Tvoje. Zamyslíme sa, ako vyzerá naša práca na vzraste tohto kráľovstva do hĺbky, do diaľky a do výšky. Amen.